Vítajte pri dnešnom ponore do zdrojov. Pred sebou máme prepis niečoho pomerne unikátneho. Je to úplne prvý podcast od tvorcu, ktorý sa prezentuje pod značkou Omky Vibe. Taký jeho vstup do sveta audia. Áno, a tie okolnosti sú celkom zaujímavé. Presne, nahrávka vznikla na Medzinárodný deň podcastov, čo je samo o sebe pekné gesto. A navyše, čo je dôležité, ten tvorca celkom otvorene hovorí o využití umelej inteligencie pri príprave. Áno, takže dnes sa teda pozrieme na to, čo ho asi tak žene dopredu, ako pristupuje ku kreativite a ako konkrétne vníma rolu AI v tomto celom procese. On sám to rámcuje, celkom pekne citujem. Poďme sa porozprávať o tvorbe, kreativite a o tom, prečo nepredávam, ale tvorím. To je naozaj zaujímavé východisko. Určite áno. No, tento materiál nám vlastne ponúka taký zaujímavý mikropohľad na to, ako dnes jednotlivec môže vstúpiť do verejného priestoru s vlastným obsahom. Je to v podstate prípadová štúdia človeka, ktorý nielen začína s podcastingom, ale rovno, hneď od začiatku experimentuje s novými nástrojmi ako AI. Pozoruhodné sledovať, ako sa snaží komunikovať tú svoju, povedzme, osobnú motiváciu a kladie dôraz na autenticitu. Čo dosť rezonuje s mnohými súčasnými trendy v online tvorbe, však? To áno, poďme teda k tomu jadru. Kto vlastne je Omky Vibe? A čomu sa venuje aspoň podľa toho, čo zdieľa v tomto svojom prvom podcaste? Spomína tvorbu vizuálnych materiálov, viete, logá, bannery, potom digitálne vizitky, nejaké videospoty, príspevky na sociálne siete. Klasika, dá sa povedať. Áno, ale čo udrie do očí hneď na začiatku, je jeho vyhlásenie. Nie som tu, aby som vám niečo predával, som tu, aby som ukázal, čo všetko sa dá vytvoriť. Naznačuje teda, že ten primárny cieľ asi nie je komerčný zisk, ale skôr to zdieľanie procesu a možno inšpirácia pre ostatných. A práve tu sa to, myslím, stáva zaujímavejším. Ten opakovaný dôraz na vibe a energiu v dizajne. On tam doslova tvrdí, každé logo, ktoré vytvorím, má svoju energiu. Každý banner má svoj vibe. Toto je predsa viac než len nejaký estetický popis, nie? Zdá sa. Snaží sa prepojiť ten vizuálny výstup priamo s emočným nábojom. A s tým prvým dojmom spomína napríklad vizitku ako nástroj na vytvorenie tej prvej impresie, alebo rytmus videa, ktorý má diváka vtiahnuť. Čiže dizajn tu nie je len o forme, ale o komunikačnom efekte a o zážitku. Ako aj sám hovorí, že nie je to len o grafike, je to o pocite, o emócii. Chod si samozrejme... Ako zmerať energiu loga, to je dosť subjektívna záležitosť všakže. Ale zdá sa, že pre neho je to kľúčový prvok jeho prístupu. Presne, ten pocit. A celé to rámcuje tvrdením, ktoré je dosť silné. Tvorba pre mňa nie je práca, je to vášeň. To by mohlo vysvetľovať aj tú deklarovanú motiváciu, že chce zdieľať proces namiesto sústredenia sa na predaj. Je to taký manifest nadšenca, zdá sa. Áno. Ale čo mňa osobne zaujalo, je práve tá voľba média a nástrojov. Prečo sa rozhodol zdieľať túto vášeň práve cez podcast? A prečo hneď od prvého dielu zapojil aj umelú inteligenciu? Tuto začína byť naozaj zaujímavé. No, vyzerá to, že hlavným motorom bola asi zvedavosť. A chuť vyskúšať niečo nové. Ako sám naznačuje, chcel vystúpiť z komfortnej zóny. A ten podcast ho podľa jeho slov lákal tou špecifickou atmosférou. Popisuje to ako niečo magické v podcastoch. Spomína tu intimitu. Páči sa mu tá myšlenka priameho spojenia hlasu s predstavivosťou poslucháča. Bez toho vizuálneho rušenia. Rozumiem. A tá umelá inteligencia? Ako ju tam zapojil? No, jeho vysvetlenie je vlastne pomerne pragmatické. Celkom jasne hovorí, že AI nepoužil na generovanie obsahu ako takého, teda na to, čo reálne hovorí. Aha, takže nie text? Nie. Využil ju v tej prípravnej fáze na štrukturovanie myšlienok a tvorbu poznámok. Citujem ho. AI mi pomohla štrukturovať myšlienky a dodáva tam dôležitú nuancu. Nie je to o tom, že by AI za mňa tvorila. Je to o tom, že mi pomáha byť lepším. Aha, čiže ako asistent. Presne tak. Prezentuje ju ako asistenta, ktorý optimalizuje jeho vlastný proces myslenia a prípravy. Čo je, povedme si úprimne, celkom bežný spôsob využitia AI nástrojov medzi tvorcami obsahu v súčasnosti. Skôr ako podpora, nie ako náhrada.
Áno, opisuje to ako spoluprácu, dokonca tam padol termín symbióza. A projektuje to aj do budúcnosti, keď hovorí, myslím si, že budúcnosť kreativity je práve v tejto symbióze. Čiže nejde o víziu, kde AI úplne prevezme kreatívnu prácu. Nie. Skôr o taký integrovaný model. Presne. Čo je vlastne celkom uzemnený pohľad, najmä ak to porovnáme s niektorými, povedzme, bombastickejšími alebo naopak katastrofickými víziami o AI v kreatívnom priemysle. Súhlasím. Ukazuje to skôr snahu adaptovať sa a využiť tú technológiu ako nástroj. Dobre, poďme si to rozbaliť. Ako vlastne opisuje ten samotný proces tvorby dizajnu? Čo ma na tom zaujalo je ten jeho východiskový bod. Vraj si vždy kladie otázku, aký príbeh chcem rozpovedať. To je zaujímavé. Posúva to dizajn od čisto estetickej disciplíny k naratívnej. Áno, k príbehu. Podľa neho má každý prvok, či už je to logo, banner, video, rozpráva nejaký príbeh. Logo ako identita, banner ako pozvánka, video ako zážitok. Nie je to teda len o tom, aby to nejako dobre vyzeralo, ale aby to komunikovalo niečo na hĺbšej úrovni. A následne popisuje postup, ktorý je až prekvapivo štrukturovaný, by som povedal. Poprvé spomína počúvanie, snahu pochopiť kontext a potreby toho projektu. Po druhé, skicovanie, zachytávanie prvotných nápadov, či už klasicky na papier alebo digitálne. Po tretie, experimentovanie, to je tá práca s farbami, fontami, kompozíciou. Po štvrté, testovanie, zisťovanie, ako ten dizajn pôsobí na iných. To je dôležité, áno. A napokon po piate, dokončovanie, kde kladie veľký dôraz na detaily. Má tam aj pekný citát, že práve detaily robia rozdiel medzi priemerným a skvelým dizajnom. To je silná myšlienka. Veru. A celý tento 5-krokový proces, počúvanie, skicovanie, experimentovanie, testovanie, dokončovanie, je zaujímavý, pretože trochu búra ten mýtus o kreativite ako o čisto chaotickom záblesku geniality. Presne. Ukazuje skôr taký remeselný, metodický prístup. Áno. Samozrejme otázkou je, či je každý banner naozaj príbeh, alebo či je to skôr metafora pre jasne definovaný účel a posolstvo. Ale tá štruktúra tam je evidentná. Áno, tá myšlienka o detailoch ako tej deliacej čiare medzi priemerným a skvelým dizajnom, to je naozaj silné. Naznačuje to spojenie tej spomínanej intuície a toho vibe s poctivou metodickou prácou. Nie je to len o pocite, ale aj o precíznosti a dôslednosti. Možno práve toto spojenie toho intuitívneho a štrukturovaného prístupu je to, čo definuje jeho štýl. Môže byť. Takže čo to všetko znamená? Keď to teda celé spojíme, čo je hlavným posolstvom tohto jeho debutového podcastu a prezentácie značky Omky Vibe? Ak to nie je primárne o predaji, ako tvrdí, o čo teda ide? No, on to v závere sám potvrdzuje. Chce zdieľať svoje skúsenosti a uhol pohľadu na tvorbu. Hovorí, že nepredáva nič, okrem možno inšpirácie. Áno, presne tak to povedal. Pôsobí to ako pokus o vytvorenie akejsi platformy pre zdieľanie nadšenia a možno aj motivácie pre ostatných. Aby mu posielali otázky alebo nápady na témy cez sociálne siete pod tým profilom OMK Vibe. To je dobrý ťah. Áno, tým nielen otvára komunikačný kanál, ale ukazuje aj istú mieru otvorenosti. Dokonca tam priznáva, tento prvý podcast bol pre mňa veľkým krokom von zo svojej komfortnej zóny, ale hneď dodáva, že ho to bavilo a chce pokračovať. Toto priznanie tej istej náročnosti a zároveň radosti z procesu môže pôsobiť dosť autenticky a ľudský. Určite. Je to aj šikovný spôsob, ako budovať komunitu, ukázať sa ako človek, ktorý tiež prekonáva nejaké prekážky. Aj keď samozrejme aj samotné budovanie komunity a zdieľanie inšpirácie môže byť v konečnom dôsledku formou dlhodobého marketingu značky. To je dobrý postreh, áno. A celé to potom uzatvára takým všeobecným, ale veľmi pozitívnym povzbudením do tvorby. Každý deň je dobrý deň na to, aby ste vytvorili niečo nové. To pekne ladí s celkovým tónom toho podcastu, ktorý je naozaj zameraný na motiváciu a zdieľanie toho kreatívneho ducha. Presne. Skúsme teda zhrnúť, čo sme si z tejto analýzy odnesli. Prešli sme si teda prvý podcastový výstup tvorca Omky Vibe. Zaujala nás jeho filozofia dizajnu postavená na tom vibe a emócii. Jeho, povedzme, pomerne štrukturovaný kreatívny proces, ktorý kombinuje intuíciu s metodikou. Áno. A jeho pragmatický pohľad na AI ako na nástroj pre zlepšenie vlastnej práce, nie ako náhradu.
Áno, myslím, že tento prípad je peknou ilustráciou toho, ako jednotlivci dnes môžu využívať dostupné platformy, ako je podcasting, na zdieľanie svojej vášne a budovanie vzťahu s publikom. A zároveň to demonstruje jeden konkrétny spôsob integrácie AI do kreatívneho procesu. Nie ako náhradu, ale ako podporný nástroj. Presne. Je to vlastne príklad takej adaptácie, kde sa spája osobné nadšenie s využitím nových technológií na zefektívnenie komunikácie. Na záver možno jedna myšlienka, ktorá z toho celého tak nejako rezonuje a stojí za zváženie. Všimli sme si tú transparentnosť, ten tvorca otvorene hovorí o svojich motiváciách, procesoch, dokonca aj o použití AI. Tento trend zdieľania zákulisia je dnes čoraz bežnejší. To je pravda. Otázka teraz nie. Ako táto rastúca otvorenosť a odhalovanie procesov, vrátane použitých nástrojov, mení naše vnímanie hodnoty kreatívnej práce? Robí ju táto otvorenosť prístupnejšou a zrozumiteľnejšou, čím potenciálne zvýšuje jej hodnotu v očiach publika? Alebo naopak, demystifikáciou a